Lebo to už bude neskoro na bábätko, keď už budeš veľký. Ja by som ten malý mal. Ale to je mnoho vyčeho. Ses, pozri sa. Takto. Však už išla k tomu, ona není taká rýchla ako ty, daj jej trošku času. Nie, papa. Paskováme sa. Toto nie, lebo ona ešte sa...